Chcem upriamiť vašu pozornosť na Kaufland Detský festival, ale tentokrát na mikulášske vydanie. A myslím si, že toto vydanie pokrie všetky generácie, pretože sa tam zídu interpreti z mnohých oblastí hudobných, od Fíha Tralala, Paci Pác, Palo Hamel, Igor Kmeťo, Anita Sol, Monika Bagárová, Marian Čekovský, Alan Murín. A napríklad ja tam budem spievať vianočné pesničky, na čo sa veľmi teším, lebo toto sme ešte nikdy nerobili s kapelou, ale tentokrát si to naskúšame, lebo to by som veľmi chcela, aby ste počuli v našom podaní. No a bude to 4. decembra, uvidíte na stránke detskyfest.sk alebo na Turbo TV. A ja dúfam, že všetko som spovedala správne. Tešíme sa na vás.